To je vlastne, na čo chcem nadviazať, že tá pedagogická vaša činnosť pokračovala, alebo teda bola paralelná, že vy ste vlastne učili aj na strednej škole, ale zároveň od toho 80. z neviem, presne 2. 3. ste začali vlastne... Teraz neviem, 80? Neviem. Asi 83. Začali spolupracovať vlastne ako keby s amatérmi, fungovali vlastne vtedy také ako kluby amatérských výtvarníkov pri vtedajších obkazoch, to bolo vlastne oblastné kultúrne... Až tak nie, to nebolo, to bol známy Kolerov na Stromovej, to boli konfrontácie a predtým fungoval na Dome politickej výchovy, ja si pamätám, keď ma tam Koler, keď sme sa potom zoznámili, neviem, v tých 70 rokov alebo kedy, že ma tam raz pozval. Ja už som v 75. robil takého, nie lektora, ale takého, v komisii som bol v Košiciach, ma tam vyhmatla nejaká bývalá známa zo Šupky, ma tam dala do komisie. Pre mňa to bol, v Poprade bola potom taká veľká, v tej východoslovenskej. Tak som sa prvýkrát zoznámil, ma to inšpirovalo, som tam zistil, že som sa tam mal dlhý rozhovor, som mal na tej, v rámci tej komisie, ešte pred, s takým archeológom, ktorý maloval. A tie malby, tie krajiny boli také archeologické. A to ma zaujalo, ten jeho vklad do tej krajinomalby. Pre mňa to bolo také akoby niečo nové. Človek bežne neuvažuje o takom niečo. To len tak na margo toho. A to vaše vlastne vedenie amatérských výtvarníkov, alebo ste mali veľmi také ako výjazdy, nejaké sympózia kvázi. No, tak, to takisto... som vlastne chcel povedať, že preto som spomínal Kolera, to bol Koler, a ešte potuším, bola nejaká jedna niekde, čiže len na troch obkazoch to bolo, myslím. Iba na troch. Asi na troch to bolo, ale veľmi veľa robila tá keramička, ona bola metodičkou asi v Bratislave alebo Starého mesta, neviem. Burianova, ona to tak udržiavala dobre a organizovala spolu s Kolerom tie také aj mimo, doslovne také tematické, ako civilizačná krajina alebo mestské prostredie v Bratislave, to bolo blízke tematicky Juliovi Kolerovi. Takže, a on ma prizýval do tej komisie potom, aj samozrejme ako priatelia už potom, takže či už ma prizval alebo neprizval, tak som sa tam vyskytoval a najhoršom ma prizval do komisie akože. No a on chodil do komisie na tú dvojku, keď som to zobral a zase potom ma prizval na trojku a potom boli tie letné sústredenia, to bolo vynikajúce. A my sme tam aj spolupracovali teda a naozaj to, malo to čaro v tom, že to bola pôda viac menej ako neznáma a aj pre výtvarníkov, aj pre tých obojakých, či amatérských úvodzovkách by som povedal, aj tých profesionálov. Bolo to živé. V súvislosti vlastne s tými spoluprácami potom vznikli aj nejaké vaše práce s Julom Kolerom, tak ako foto, eventy kvázi, bolo rôzne ako keby iné. Áno, ktoré potom... vlastne, že tá spolupráca bola dosť ako intenzívna v tom čase, povedzme, niekedy v polovici tých 80-tych rokov. Boli sme po ruke, takže hej. Na tých stretnutiach. Ešte mám takú ako jednu otázku, ktorá smeruje možno trochu k takom presahu smerom v súčasnosti. A smeruje vlastne k tomu, že ja som vlastne od vás dostal, alebo nejakí kolegovia vlastne dostávajú príležitostne od vás také akoby karty, ktoré vlastne nejakým spôsobom reagujú, komentujú súčasnú situáciu, či už politickú, verejný priestor. V podstate témy, ktoré vám boli vlastne blízke od tých 70. rokov, o ktorých sme vlastne začali sa akoby rozprávať. Či by ste mohli niečo povedať ako keby tej súčasnej vašej tvorbe, ktorá už možno je nejako keby taká intenzívna, alebo v podstate si ako vydrží tú líniu tých tém, ako keby reakcie aj na ten politický, verejný, občiansky priestor. Čím sa vlastne v súčasnosti zaoberáte v rámci svojej vlastnej tvorby? Keď sa teraz pozriem, ja mám nejaké projekty. V podstate, keď v 90. rokoch sme začali spoluprácu takú tú
s Kollerom, ktorá vyústila potom v tú novú vážnosť, kde ma pri pravde vykopli Ronaj s Kollerom tak symbolicky. A zobrali si Adamčiaka, museli kvôli tomu, aby ako občianske združenie fungovali. Tak v poriadku, my sme sa dohodli s Kollerom, bo ja som do toho nechcel ísť, že to bude len kvasenie. No ale oni boli presadení, hlavne Koller bol presadený a tá objednávka spoločenská bola vysoká, ja to chápem, ja som sa ani urazil a podobne. No ale potom som aj urobil tú Nežnú krajinu, ale už začala veľká zmena spoločenská, veľmi veľká. Ten obrat, to nie ide len tak, že inovujem, to nie. Čiže ďalšia vec je, však nakoniec, keď som počúval na Art Dispatching teraz, čo Dežo hovorí, tak on to povedal takisto ako ja to poviem ináč, že síce, lebo to je také klasické, že mám problém, tak ja ho zahodím a hotovo, nejde to. Čiže aj presne to platí na mňa. A ja to viem ale dávno, že ten problém, ktorý človek rieši vo svojom živote, sa nedá zahodiť. Jediné riešenie je, a je to podobné ako v tej spoločnosti si myslia, že budú ignorovať problémy, dobehne. Čiže v podstate napríklad po revolúcii som zmenil systém. Predtým som bol v úzkom spojení so svojimi voľnými záznamy. To je ten typ, nie denníka, že niekto mi ublížil alebo čo, ale tie poznámky, kedy ma nejaká idea napadla, nejaké riešenie, komentár. A to chce poznať tú definíciu tých voľných záznamov, to je jeden typ. A tak ako v škole som mal systém obalov, mne neodovzdávali, lebo to využívali učitelia na také to mentorské, že niekto príde, že sú druhý učiteľ, ja chcem odovzdať niečo. Nie. Tak ja som vymyslel systém obalov, že hocikedy boli obaly napísané a hocikedy tam tú prácu mohol odovzdať. A ja som to urobil aj doma, že všetko, čo sa nejako týkalo toho roku, tak som do tých obalov tam hádzal. A predtým bolo pravidlo, že keď skončil rok, tak som to všetko zviazal a išiel k viazačovi a prvé, neviem, o týždeň som to mal zviazané a bol rok uzavretý. Teraz som nemal rok uzavretý. No. Dostal som sa do istého typu chaosu, ktorý síce aj typu tvorby, tým, že som sa venoval potom neskôr pedagogike iba výlučne, tak boli to len nápady, dneska mnohé sú nečitateľné. Ale že stále tam potreba vlastne nejakým spôsobom aj komentovať tú situáciu, aj v tej... Teda, ja sa dostanem k tomu, ja sa dostanem k tomu. Čiže tam vlastne je prítomné. Lebo to je novšia vec, to vzniklo pred 2 rokmi tie karty. Ale ja sa musím k tomu dostať, aby to bol nejak... Čiže mám staršie veci, ktoré aj ktoré nikto nevie, boli urobené a v podstate aj ležia, aj tam sú technické a iné ďalšie veci a ja ich dávam dokopy a už je to jasné, že to nemôžem. Takisto voľné záznamy mám za sebou už, ešte mi chýba 10 ročníkov spracovať, povyhadzoval som pozvánky, všetky tie také blbosti tam a prepisujem to, skenujem to a ešte naviac tie voľné záznamy, ktoré boli klasickými, že som lepil, čiže koláž a takéto tie techniky a síce na tom písacom stroji som to robil tam a teraz to už robím počítač. Tak som prišla tá posledná forma zatiaľ, kompiuterová, že už je to len digitálna forma. Že to znamená, že... A tu si môžem vytlačiť. Čiže program. Program, ale stále nie a nie to urobiť. Program, ktorý mi umožní už... To znamená, nielen, že si naskenujem tú fotografiu, ale tam rovno digitálna, video, audio, všetky tie médiá vlastne sa môžu dostať. Čiže, a predtým som si urobil okraj na dopisovanie, keď mám nejakú poznámku. Teraz v tom programe by sa to dalo pridať stranu a tak ďalej, čo v knihe, keď je zviazané, už sa nedá. Čiže veľmi taká interaktívna forma, len to treba naprogramovať. No a čiže to teda vám dokopy, či chcem, alebo nie už rok, alebo koľko. Je to otrava niekedy. A ďalšie, mám napríklad, keď som vyšiel z nemocnice a 2 roky som takmer sa nemohol pohybovať,
tak som urobil nejakú vec, nemám ju urobenú, urobil som nejaké ďalšie, zase nie sú v tej konečnej, všetko je, len to treba zrealizovať. A niektoré také veci fotografické možno sú. A tak keď som robil takú bilanciu, že čo, mám jednu rozpracovanú, ktorú neviem s tým pohnúť už niekoľko rokov, ktorá je možno pripravená na nejakú výstavu, ako, no, čiže sú tam tie potenciality, sú, áno, ktoré nemôžem preskočiť, nemôžem sa tam vrhnúť, ako, lebo ani zase to, zase viete, že nie som výstavný typ a v tomto veku už po takejto kryštalizácii už ani nebudem. Čiže je úplne jedno, že ten systém, ten systém, ktorý tu je s grantami a tak ďalej, a aj výchovou umeleckej tej novej generácie, už je mimo mňa, napríklad. Ale keď som si robil bilanciu, tak som... Koller robil karty, ktoré zasiahlo ho to v takej, by som povedal, analytickej fáze. Čo je umenie? To boli aktuálne otázky, takže krásne a šťastne to vyšlo. Nie? Vlastne analytickú analýzu médií alebo umenia ako takého, všetky, s tými otázkami a podobne. U mňa to karty nie sú, nemajú povahu analytického, ale sú skôr nejakým komentárom, alebo by... Zase je to komplexné, lebo je to súčasť môjho života. A využil som tú staršiu formu, biela, ak si pamätáte, že ju striktne rozdávam tú kartu, ktorú počas rozhovorov... Osobne vždy, počas rozhovoru o súčasnej situácii. Takže dá sa to uzavrieť aj tak, že je to ozvláštnenie toho rozhovoru, ako taká, ako by som povedal, taká, že ešte dávam najavo, že ešte žijem, by sa dalo povedať. A to ďalšie, no tak ja neviem, no ja akože spracovávam tie veci, ale že či pre mňa nie je dôležité. Ja nežijem v podstate ani, ja som uvažoval napríklad, keď som mal v Žiline predstavenie, to bolo vlastne prvé na objednávku, jak sa to vtedy volalo, fotografovanie, myslím, na tej poézia a performance. Áno, hej, hore hej, na poézia a performance, hej. Tak to bolo vlastne akoby na zakázku, čo je výnimočná vec, čo ja nerobím. Ja som skôr ten Waringer, ktorý vychádza z vnútorných impulzov a slobodný, a ja si to veľmi cením. Takže nezáleží na tom, či ja mám tvorbu alebo nemám tvorbu, vôbec nie je dôležité. Možno sú dôležitejšie je tá zmena spoločnosti, alebo možno to je dôležité, ale možno keby som považoval za prioritné, že treba riešiť ekologickú stránku sveta, tak možno ja, ktorý som si nevedel predstaviť, že by som umenie opustil, tak som dnes už schopný možno také niečo urobiť, ale stále sa držím asi, a preto už aj hovorím že o sebe, že už nie som umelec, ani nie konceptualista, vôbec som sa bránil vždy tomu. Ja si skôr nachádzam tak, ako pôvodne, keď som ušiel z umenia do kultúry a našiel som spoluputníka Kollera, tak hovorím, že som pestovateľ kultúry. Takže pestovateľ kultúry a tie karty súvisia s týmto projektom. A ešte sú projekty napríklad, ktoré sú nedokumentované. Pred dvoma rokmi som mal silný projekt, ktorý ma veľmi, veľmi zmenil, pretože nemám problém kohokoľvek na ulici osloviť a začať s ním rozhovor. A našiel som kontaktné tej, by som povedal, tej situácii stretnutia s nejakým človekom, som našiel kontaktné nejaké body alebo čo, čiže to intuitívne cítim, stačí ako zamieriť pozornosť ten bod a s tým človekom bez problém okamžite komunikujem. Čiže to je jeden, to bol aj môj hlavný problém v podstate kedysi komunikovať a
Ja som vlastne začal ten rozhovor tým, že som vás predstavil ako konceptualistu, teraz som vlastne zistil, že to nebolo asi nebolo správne, že som mal začať pestovateľom kultúry. Prečo? Veď to je váš názor, keď ma vidíte. Hovorili ste vlastne o tom nevystavovaní a vystavovaní, predsa ale už nejaké ako vaše komplexnejšie výstavy prebehli, 2012-2013 v Banskej Bystrici, potom v Slovenskej národnej galérii. Aj teda príležitosne, ale myslím, že je to pomerne často, teraz sa objavujú vlastne nejaké vaše veci v rámci rôznych teda výstavných projektov. V podstate aj tuto v galerii 19, teda sedíme pred stenou, kde bol pred rokom vlastne váš... Neviem, či ako na poctu nechali tú prázdnu stenu, hej. Že prečo? A ja teda dúfam, že keď sa vám podarí vlastne aj ten svoj archív nejakým spôsobom spracovať, že ešte vlastne odhalíte možno nejakú inú polohu v rámci tých voľných textov vlastne vášho rozmýšľania o veciach, o situáciách a umení, a že ešte nejakú vašu výstavu uvidíme v také ako ďalšie nejaké väčšej, komplexnejšej podobe, ktorá vlastne bude odkrývať možno niečo, čo vlastne tie predošlé výstavy nestihli alebo vlastne aj nemohli reflektovať. Myslíte? Viete, keď som si formuloval, teda už som dospel do štádia práve s tou kunsthistoričkou, ktorá sa zaoberala knihou, som aj našiel, takže kedy som presne si to napísal a letrasetom, ak vám to niečo hovoril, propisot, som to tam na prvú stránku, tých voľných záznam, tuším 92 alebo 72 alebo 73 alebo som to tam napísal, tak som to... Ja som z toho urobil, skúsim to ináč povedať, subjekt. Z voľných záznamov som urobil subjekt. Čiže, keďže som introvert. Čiže subjekt v tom zmysle je to prehnané. S tým, že som to definoval, že nie, že ja som tam, ale že to je akoby... Keď to ja napíšem si do notesa niečo a potom to píšem písacím strojom, tak sa to istým spôsobom objektivizuje. A nie, že len to, čo ja poviem, ale ma niečo zaujíma, tak to tam vlepím. Čiže, alebo názor iného. Čiže vytvoril som si také nejaké pole, áno, nejaký subjekt, ktorý ma kontroluje, alebo by som povedal, s ktorým som v nejakej komunikácii. Čiže, a nekompromisne, nie tak akože urobiť si, aby bolo zabezpečené, že to bude, ako by som povedal, bez snah cenzúry, autocenzúry, tak som to nadefinoval, že musím, keď teda pred svojím skonom musí to byť zničené. To zabezpečuje, a v tom som žil dlhé roky. Tak dlho, že až jednoducho mám pod kontrolou, že či sa ja cenzurujem alebo nie, ale ja viem viac psychologicky, že je aj skrytá autocenzúra a podobne. Ale aj som vykladal, že nie. Keď na to reagovali, som vykladal, nie je problém dneska, naprogramujem si, že keďže už všetko bude digitálne, všetko mám digitalizované už pomaly, takže nie je problém akože na definovacii od primitívnych, že keď sa trikrát neprihlasím k svojmu počítaču, takže sa to automaticky zmaže nenávratne, aj ako keďže programujem, tak pre mňa nie je problém to tak, že sa to z disku nedá vyťahnuť ani siskou alebo čo. To, asi. No ale aby som to dopovedal, že tým, že som tá odpoveď potom aj vám, že som si to 10 ročia som bol pod tým, ako pod tým príkazom, že to bude zničené. A ja som nie že veril tomu, ja som žil v tom. Tak teraz, keď uvažujem o tom, tak som taký ľahostajný už k tomu v podstate, že už ani nehľadám ani spôsob, alebo mohol by som dať do testamentu napríklad, že to musí byť zničené, alebo čo ja viem. Čiže nehovoriac ešte o tom, že keď som o tých veciach uvažoval, tak som mal takú predstavu, že každý človek by mal byť povinný robiť si ten svoj záznam svojho života.
A mali by, a predstavoval som si budúcnosť asi tak, science fiction, som si predstavoval, že to by bol neuveriteľný poklad, keby bolo možné poznať život človeka nielen zvonku, ale ako si tak jeho vlastný príbeh znútra a v nejakých tých momentoch, keď je potrebné niečo objasniť, a nielen u vynikajúcich jedincov, lebo ja mám predstavu, ja som hovoril svojim žiakom, že ja to ináč vidím. Ja považujem každého človeka za veľmi schopného, za geniálneho. A mal som tu čest sa stretnúť s ľuďmi, ktorým som cítil tie schopnosti, ale oni sami nedokázali nájsť postup, metódu, ktorými boli schopní tú schopnosť otvoriť. A v mojej pedagogickej praxi sa, a ja som sa na to zameril, teraz odbieham, ale súvisia to tie veci, že sú, našiel som niektoré, ja neviem, veľké, však nie som sám, aj psychológovia, dneska už tých metód je veľa, dneska sa spoločnosť zmenila, dneska je tvorivosť v každej disciplíne, dokonca by som povedal, že táto doba je dokonca až negatívne, lebo nevedia si s tvorivosťou poradiť, to vidíme v spoločnosti, už dneska už je, tie tvorivé princípy sú vlastné už vlastne v každej disciplíne. Už nie je, že to prirodzenosťou. Predtým to boli len umelci v podstate. Dobre, a takže ja už som ľahostajný voči týmto, aj voči archívu. Predtým napríklad, keď som sa vrátil z Košíc, kde som povedzme trávil prázdniny do školy, tak prvá moja práca bola všetky albumy a bez nekompromisne som vyhadzoval. Nebola to cenzúra, ale po odstupu času som, toto nie je podstatné, toto tam nič nie je. A dneska je to úplne jedno. Budete mať vy prácu, ak teda budem zaujímavý, že sa vysporiadať s tým skôr asi. Neviem, či som komplexne odpovedal. Ja teda napriek tomu, že to tak vyznievalo teraz skepticky trošku z vášho pohľadu, dúfam, že skutočne ešte uvidíme nejaké vaše nové veci alebo nejaké staršie, ktoré sme ešte keby nevideli na nejakých ďalších výstavách. Ak lekári pomôžu, ja mám plán na 20 rokov ešte, ale že ja som videl, že ľudia sú, napríklad poznáme z histórie básnici francúzsky, nie? Mal 24 rokov a zomrel, alebo nie, s krátkým životom. Miloš Laky, to bol motor. To, ako keby on cítil, že má nadelené veľmi málo rokov. Veľmi žil intenzívne a priebojne. Čiže Miloš Laky. Ja som iný typ, ja som veľmi pomalý. Veľmi pomalý a pre mňa je práve tá zlá škola bola. Veľmi zlá škola. Socialistická bola, to je niečo katastrofa. Žiaľ Bohu, to školstvo ešte sa aj... Vtedy bola možnosť pre tých iných učiteľov. Ale teraz po prvej reforme socialistickej v 80. rokoch to išlo dole kopcom. To si neuvedomujú, pretože začali sa zaoberať metodikou, začali sa tými jednotlivými disciplínami pedagogickými zaoberať a predpísali. Ja keď som v 90. rokoch, v 95. rokoch učil, tak vlastne najviac bránili môjmu učeniu vlastne celý ten školský systém. S tým hospitáciami a tak ďalej. No čo povedať, prišiel mi tam ekonóm, v podstate zástupca. On vlastne odfajkol všetky, som splnil všetky tie metodické parametre, som splnil, nemá to čo povedať jednoducho. Ale nepomohol. Nerozvíjal to spolu so mnou. Ja som potreboval spoluprácu. No nie, som asi sa, niekde som tam osobne zabehol, nechcel som až tak. Hej, ale skončili sme vlastne pri tých možnostiach ešte ako keby aj tej vašej tvorby do budúcnosti. Závisí od lekárov. Od lekárov závisí. Práce vlastne s tým archívom. Ja som teda veľmi rád, že ste si vlastne našli čas sa o tom porozprávať a porozprávať trochu ja aj o tej... Ja sa mi rád rozprávam, pán Kraloč. ...pedagogickej a umeleckej činnosti a rôznych ako keby iných témach a oblastiach, takže ďakujem ešte raz Lubomirovi Ďurčekovi. A ja vám ďakujem za rozhovor, ako to zvyčajne hovorím v komunikácii.